Ahojte, čaute, po dlhšej dobe, teda po hodne dlhej dobe, vás opäť vítam na mojom kanáli. No a tento raz mi poslal replay Suchir Junior, ktorý už má klikátko, alebo teda Death Star 10. A písal mi, že teda získal M-ko, že aby som mu teda nahral tento replay. Myslel som si, že ten replay bude taký, ako bežne s hviezdami býva, že to zakempia niekam a nepohnú sa, ale tu som sa dosť mýlil. Tu ma naozaj Junior prekvapil. Ja vám to hneď ukážem. No, máme super zvučku, konečne nejaké osvieženie po x rokoch. No, jeho celý tím sa teda pohýňa doľava. Majú jediné mätko. A nepriatelia majú dve mätká. Tu hneď na začiatku jeho tím urobil chybu. Buď jeden, alebo dvaja. Ale teraz to budem brať z pohľadu takého, že nakoľko majú iba jedno mätko v tíme, nemal ísť na druhú stranu sám. Ale tam za chvíľočku sa pozriete, ja to tu stopnem trošičku. Pokiaľ to Progetto vedelo, že jediné mätko a videl, že žiadna hevina mu nejde pomôcť ani stíhač, nemal tam chodiť. To mätko to tam prehrá, to už len teraz garantujem. Lebo proste proti dvom mätkám to bude ťažké. Takže Junior si nachádza nejakú pozíciu. A trošičku to mal pocit, ako keby mal hodne vysoko nastavenú citlivosť myši, ak to hrá teda na počítači, neviem, lebo tie pohyby sú také pomerne rýchle. Tu sa snaží toho Leoparda nájsť, alebo tu T62. Toto bude začiatok taký trošku, no však ako každý začiatok, no dlhšie. Zatiaľ sa mu nedarí. Toto som trošku nepochopil, či mu nejak ruka ušla, netuším. Tu už mohol mať nabité, no teraz mu to vyžrala tá druhá hviezda. Našťastie sa to Progetto stiahlo. Ale aj tak mám pocit, že za chvíľočku zahučí. Pokiaľ teda nedajú... tak im prežilo. Tak som si to trošku horšie pamätal, lebo ten replay som videl asi pred 2 dňami. A toto ma veľmi prekvapilo, že Junior sa pohol a ide pomáhať svojmu tímu. Sice na hviezdu trošku agresívne, nemám hviezdu, ale takto by som s ňou určite nehral. No on sa rozhodne ísť na to Ačko. Tam už nachádza objekta. Jednou ranou ho vypína. Má tam vzadu ďalší tank, 60 TPčko s tvrdou vežou. Tu mal veľké šťastie, že ho tá hviezda netrafila. Trafilo ho tu, čo, Ekilo? Toho takisto vyriešil jednou ranou. No nemá tu ľahkú pozíciu, ostatne neviem, či by som sem šiel z jednej strany TPčko, z druhej strany hviezda, z tretej strany S-tovka. Robí správne, že sa snaží niekam zakryť. Tam už našiel tú S-tovku, ale ešte nemal domierené. A tu dal Hčko, nevyšlo mu to. A tu trošku nechápem, že čo sa tu stalo, prečo tá hviezda nevystrelila. Buď nemá náboje, alebo ja netuším, čo sa tu stalo. 1260, nádhera. Momentálne to stav 4 versus 2. Tam tu máme TPčko a ešte jeden tak dostáva niekde v púšti. Čo to je? S75. No, toto bolo nepríjemné. On sa tak sústredil na
na tú E75, že si nevšimol, že vlastne v zornom poli už má kameň. No, ostáva posledný, pánko na holenie. Už má takmer 4000 na Damage Country. A tým je TPčko polské. Suchýr má asi podobné zmýšľanie, teda Suchýr junior, ako náš jeden spoluhráč, ktorý si na začiatku bitky hovorí drž si HPčka, ale až keď mu ostane 10% HPčiek, až vtedy pre neho začína tá správna hra. Tak myslím si, že aj teraz bolo Suchýrovi juniorovi treba tie HPčka skresať. Ale vravím, chlapec prekvapil, že tam neostal kempiť v tom kríčku, že nahral takmer 5000, čo je veľmi pekné. No a čo inému, len pogratulovať Gemku, vidno, že sa mu gameplay zlepšuje proti tomu, čo sme videli predtým jeho replay. Chcel som sa pozrieť aj na BlitzStars, jeho štatistiky, žiaľ nefunguje tá stránka nejako správne, neukazuje mu štatistiky, ani mne dokonca. Neviem, čo sa stalo, ale tak držíme mu asi celý tým palce, celý klan, nech sa mu len ďalej darí a nech viacej takýchto emiek prináša. Pekná bitka, Suchýr junior. Budem ťa tak volať junior, lebo čak tvoj testo tiež je, takže snáď sa nevyrazíš. Dobre, pre dnešok by to bolo všetko, keď tak na budúce opäť nejaké videjko. Zatiaľ sa majte, čaute.